Čaute bajkeri, dnes sme si pre vás nachystali, aby sme vám predstavili 24-kový segment od CTM-ka, lebo sa nám blížia Vianoce a ešte máme dostatok bajkov skladom, takže si predstavujeme CTM 24-palcové bajky alebo bajky s 24-palcovými kolesami. To je pre deti, synov, dcery, vnučky, vnukov zhruba od veku 8 až 12 rokov, zhruba na tú výšku postavy od 130 cm vyššie. Táto kategória sa ťažko preskakuje, takže ono je dobré zachovať tú postupnosť 12, 16, 20, 24 a potom prechod na dospelý bicykel. OK, cenovka od 209 do 250 eur sme si nachystali aj pre chlapcov, unisex, aj vyslovene dievčenský model, tak sa možno oplatí dopozerať do konca. Poďme na to. CTM Willy 1, to je ten najdostupnejší model, cenovka 209 eur s oceľovým rámom, mierne odľahčovaným, je to tzv. Hyten odborne povedané a tu máme váhu bicykla 13 kg, čo je na to bežné rekreačné vozenie úplne postačujúce, pokiaľ nechcete jazdiť s týmto juniorom aj nejaké prevýšenia, aj nejaké také dlhšie trasy, tak myslím si, že na začiatok je to úplne dostačujúce. Chcel som povedať, že ten bajk sa kupuje v tej, keď má junior možno tých 7, 8, 9 rokov, kedy samozrejme to sedlo mám na doraz dole. Hej, tu je pekne rýchlo upínak, ale ako rastie, tak ho dvíham podľa potreby, to znamená plus minus na začiatok od také 130 cm dieťa by na to malo bez problémov dotiahnuť. Samozrejme, že už sa predpokladá v tejto kategórii, že dieťa vie bicyklovať a už má nejaké základy, takže s ovládaním bajku by nemal byť najmenší problém. Ten posed je taký klasický, troška spriamený, nie je to žiaden pretekár, je to na také rekreačné využívaničko. Váhu sme si povedali, výbava, samozrejme je to CTM, slovenský výrobca, to aby som nezabudol povedať, čiže taká spoľahlivosť, bezproblémovosť, funkčnosť, trvácnosť, to sú všetko vlastnosti, ktoré ten bike má. V praxi to znamená bezproblémový rám, kolieska zosilené, hliníkové rafiky, je to komplet na Shimane, to znamená Shimano 6 kolečko, Shimano prehadzovačka, vpredu trojprevodník, čiže 3x6, 18 rýchlostí, ono sa už od tých trojprevodníkov troška upúšťa, ale myslím si, že to dieťa v tejto kategórii sa naučí na začiatku nechať strednú pílu a už potom časom, ak pôjde aj do nejakého strmšieho kopca, tak si to prehodí, nie je s tým problém. A samozrejmosťou sú duralové pačky, aby to nebolo plastové, keď to aj spadne, nech sa to hneď neodlomí. Duralové aj večkové brzdy, čiže takisto niečo spoľahlivé, bezproblémové. Radenie Revo Shift, oči má na pekne cvakam na jednotlivú polohu, čiže nie je tam takých milión poloh, jak sa hovorí, ale na každé kolečko je jedna poloha, čiže funguje, toto dieťa si na to rýchlo zvykne. Tým brzdovým páčkam som možno mohol povedať, že je tu takýto dorazový šrobík, ktorý sa dá pekne došrobovať, keď má dieťa menšie ruky alebo extra malé, tak dá sa ešte došrobovať a tá páčka sa zašrobuje bližšie k riaditkám. Ináč tie brzdové páky sú detské, čiže sú príjemné a sú už aj tak kratšie alebo bližšie k riaditkám. OK. Kľúky sú tu už duralové, čiže také ľahšie, pevnejšie a samozrejme, že sú kratšie k tejto kategórii bajkov. Toto je model CTM Willy 1. Tam býva dosť takých dotazov, aký je rozdiel medzi Willy 1, Willy 2, Berry 1, Berry 2. Takže toto je Willy 1 s pevnou vidlicou a máme Willy 2, ktorá je o 20 eur
ktorý je o 20 eur ťažší, je o 20 eur drahší a je o nejakých 800 gramov ťažší o tú odpruženú vidlicu. Inak je to totožný bike, presne to isté, tá istá výbava, rám, všetko, len tu mám odpruženú vidličku. Či to človek využije? Tiež taká dosť častá otázka. Vieme, že tie deti chcú mať bicykle, ktoré sa podobajú tým dospelým a na všetkých dospelých bajkoch už sú odpružené vidlice. Tá vidlica je funkčná, ona pruží. Nie je to samozrejme niečo extra citlivé a nejaké progresívne, ale je tu, je bezproblémová, je funkčná. Ak s dieťaťom jazdíte aj troška nejakú svažnicu, polnú cestu alebo máte pred domom nejaké chodníky a to dieťa rado dvíha predné koleso a rado sa pruží na tej vidlici, je také hravé, tak tá odpružená vidlica má zmysel. Ak nemáte a chcete to skôr len na také rovné a spevnené cesty, tak v tom prípade asi ten zmysel tam nie je a je ten bike ľahší a aj trošinka lacnejší. OK, to máme Willy dvoječka. A paralelne, aby toho nebolo málo a aby CTM-ko, keďže je silné v tejto kategórii, tak si povedalo, OK, toto máme Y-ový rám, ten Willik, a máme Berik. Čo je v podstate to isté, len rám nie je Y-ový, ale je trojuholníkový. A je trošička ľahší, je tam rozdiel 200 gramov. Čo sme aj fyzicky navážili, takže tento bike má pod 13 kg, 12,8. Ostatná výbava, brzdy, kolesa, kľuky, je to presne to isté. Malinký rozdiel je v tom, že táto sedlová trúbka je ešte o palec nižšia, čiže o 2,5 cm je nižší ten bike, respektíve, že to sedielko sa dá dať ešte do nižšej polohy o 2,5 cm. Inak je to totožné s Willikom, takže aj tá výška je totožná. OK, toto je Berik, zase troška iná farebná kombinácia, takže dá sa vyberať aj z farieb. To je Berry 1, zase s pevnou vidlicou a ukážme si aj Berry 2, to je s odpruženou vidličkou. Zase troška iná farebná kombinácia, taká veselšia a odpružená vidla. Takisto tam sme navážili tú váhu 13,6 kg, presne o 200 g menej ako má ten Willik. Ale v tejto kategórii si myslím, že nejak tá váha asi nehrá, alebo tých 200 g nehrá úlohu. Toto boli také, dá sa povedať, unisex bicykle, vhodné pre chlapcov aj pre dievčatá. Myslím si, že tá žltá je aj taká bezpečná farba a dá sa na tom jazdiť, aby na tom jazdil aj chlapec, ale také možno športové dievča. Alebo potom máme bicykel CTM Missy, vyslovený taký dievčenský cukrik. Takýto s atypickým rámom, alebo s vyslovene dievčenským rámom pre nízke nastupovanie. Ten posed je rovnaký ako u Willika Berika, len ten rám je znížený. Ale čo teda je hlavná výhoda tohto bajku, tak to je jeho váha. Tam sme výrazne nižšie s váhou, to je 11,3 a ten bajk je taký ľahší na manevrovanie. Ako dievča tam by som to doporučil, predsa len ak sú troška slabšie, tak má to svoje opodstatnenie, má to svoj zmysel. Ostatná výbava, trojprevodník, kľúky duralové, 6 kolečko, zosilené rafiky, to nám sedí. Je tu troška lepšia predný rýchloupinák, ale pozerám, že aj Berik mal predný rýchloupinák, takže OK, tu máme aj koleso, sa dá rýchlejšie zhadzovať, ak by ste ten bike chceli nakladať do auta. A ten sa robí iba vo verzii s pevnou vidlicou. Nejak sa nepredpokladá, že dievčatá budú jazdiť v teréne, alebo že by mali potrebu tej odpruženej vidlice. OK, takže niečo takéto pre dievčatá, čo ešte máme skladom pred Vianocami. Uvidíme, ako dlho to vydrží. Cenovka tohto bajku 249. Ešte som chcel povedať jednu myšlienku, že ono možno troška viacej človek dá na začiatok, o nejakých 40 eur, ale myslím si, že
ak aj ten bicykel sa bude posúvať v rodine niekde ďalej, že sa to ocení, že ten bike je taký troška ľahší pre to dievčatko a aj keď ho budete ďalej predávať po nejakých 3-4 rokoch, tak myslím, že sa vám tá investícia vráti, pretože ten zákazník potenciálny zase dá troška viacej peňazí, ako lepšie ho predáte, tak aby som to skrátil. OK. My sme s tým bicyklami v detskej kategórii spokojní. Aj toto ma teraz napadá, že naozaj ten bike po tých 3-4 rokoch je plne funkčný na rozdiel od takých rôznych hypermarketových značiek. Takže odporúčam tento nákup. Dobre, to je asi všetko, nejdem sa ďalej zamotávať. Nech sa páči, príďte, alebo je dôležité, posielame bicykle skompletované s predpredajným servisom, pekne vám príde v krabici. Takže netreba otáľať, kým ešte bicykle sú, lebo je dosť možné, že nebudú. Ďakujem, Kubica Sport, čau.